Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a dneska urobím recenziu na film Duna 2. Ja viem, že to je 2 roky starý film, viem, že to je vlastne 2 roky starý film, ktorý som mal režirovať predtým, 24, ale ako som povedal, nemal som čas, učil som sa iné veci a teraz som si urobil čas, že týmto kanálom úplne vlastne nezabijem ho, tak budem robiť recenzie na staršie filmy. Aj minule som robil staršie filmy aj z 80 rokov, takže nevidím, prečo by som teraz nemal späť robiť na staršie filmy recenziu. Takže tak, ak bola vlastne prvá Duna pohľcujúcim úvodom do sveta Arakisu a tie vojny medzi Atreidosovcami a Harkonnenmi, tak druhá časť vlastne Duny je nekompromisným, strhujúcim kinematografickým víťazstvom. Denis Villeneuve vzal komplexné sci-fi dielo Franka Herberta a premenil ho na vlastne modernú obdobu Pána prsteňov či Imperium racia úder. Monumentálny epos, ktorý vlastne definuje celý tento sci-fi žáner a reálne originálne vlastne čistá kvalita. Remeselná vlastne dokonalosť bez kompromisov. Villeneuve vlastne vytvára audiovizuálny zážitok, aký sa v kina vidí len raz za vlastne dekádu. Vidím raz takýto vlastne kvalitný film, ako je Duna 2. Audiovizuálna stránka vlastne neslúži len ako pozadie, ale aj ako samotná tá vlastne postava. Ona vlastne jazda na tom piesočnom červoví, scéna, ktorá sa okamžite vlastne zapísala do dejín jednou z najlepších moderných scén v kinematografii svojou mrazivou dynamikou a tým zvukovým dizajnom. Tá hudba bola že perfektná od Hansa Zimmera. Čierno-biely bol na chvíľu ten Harkonnen mladý, monochronický svet Harkonnenov pod čiernym slnkom ponúka vizuálne najpôsobivejšie v pasáže z celého filmu. Hudba a zvuk Hans Zimmer vlastne doručuje pulzujúci industriálny vlastne soundtrack, ktorého sa vlastne doslovne až triasla celá tá sála, keď som bol v kine pred 2 rokmi. Od hrdinu k mýtu, štruktúra príbehu briliantne pretrváva klasickú šablónu vytvoreného. Timothée Chalamet ako Paul Atreides predvádza skvostný herecký výkon, z váhavého mladíka sa mení na vlastne hrozivého, charizmatického vodcu, z ktorého ide vlastne nesmrteľný chlad. A podľa mňa určite bude Paul Atreides z Dune 3 vlastne záporák, podľa mňa ako Anakin, Darth Vader bol prequelom. Zendaya ako Chani zahrala fajn, tvorí ako fajn emocionálny vlastne morálny kompas celého filmu. Austin vlastne Butler v role toho Fejda Rautu Harkonnena bol skvelý, prináša na plátno číre nepredstaviteľné šialenstvo dobrého zárazu. Bol fakt creepy. Duna časť 2 není len bezduchý ďalší blockbuster, ale hlboká výstrava pred oným vlastne nejakým fanatizmom náboženským a imperializmom a slepou vierou osud. Villeneuve natočil dielo vlastne onej vlastne veľkosti, ktoré si vyžaduje to vlastne najväčšie vlastne dostupné plátno. Moje hodnotenie je vlastne 10/10. A tí, ktorí nejakým spôsobom ešte Dunu 2 nevideli, tak odporúčam vy mi napíšte do komentárov váš názor na Dunu od Villeneuva a aj celkovo niektorí môžete dať aj nejaký rebríček filmov od Villeneuva, ktorí ste viac fajnšmekri. A napíšte mi názor, čo si myslíte vy o Dune. O Dune 3. Zaujímavé to bol ako skvelý film a odporúčam vám ho pozrieť. Takže tak. A to vlastne pre to video všetko. Môžete mi dať like, komentár. Chcel by som aspoň 300 odberateľov. Kľudne mi dajte odber, tí, čo ešte nemáte. Budem točiť už pravidelne videá, som späť. A tak. Čau.